Čus, ja vás vítam u nového videa, kde si ukážeme, čo mám nové veci na webete, aké tam mám iné veci, čo som tam kupoval, niečo si aj vyskúšame, či to bude fungovať a povieme si všetko, čo tam je nové. Čiže ja by som začal týmto svetlom, čo som spravil úplne basic, lepiacou páskou. Normálne sa to prečako, tak fajn to vyzerá, taký tuning menší. Potom ako čo vás najviac akože z tému je toto. ProTaper, potom rýchlopal, tiež gripy ProTaper, hej, musí byť. Pekne lánko chodí. My sme ho tam prispajkovali s ocinom, čiže, lebo nám sa stále vyťahovalo. Aj tuto takéto malé zrkadielko, hej. ProTaper ďalší. Dobre, potom som si kúpil takéto šrobiky z tému, tak to pekne vyzerá, sa to dá ísť dať takto pekne na svetlo, hej. Pekne to vyzerá. A potom, čo je taká asi najviac viditeľná vec, je tento super filter, ktorý je už dozanesený, lebo som behal po poli a takto. Čiže by som to išiel asi umyť, filter. Akože ja mám takto dve vrsty na ňom, hej. Ten filter potom je úplne čistý, on je len tuto takto zhora. Je zasmiený. Sa mi to už proste z tému, čo vám poviem, to sa už... To radšej nič. Toto si vyčistíme dneska. Kúkneme sviečku. Kúkneme, ako je na tom spojka, lebo začala mi prešmikovať dvojka. Nechce mi tak pekne hádzať do dvojky. A kúkneme si, tu je Luna. Čo mám ešte? Tachometer asi ste vedeli, že mi ide úplne v pohode. To je asi všetko. No. Tak ideme si toto zaniesť. Kúkneme sa. Kúpil som také sviečky, tie si vyskúšame. Lebo neviem, prečo mi to nešlo. Ja som kúpil takéto... Túto sviečku som mal ako prvú tam. Za 5 € som to kúpil z motokrámku. A ja úplne prvý deň úplne v pohode. Už som aj vyťahol 60 s týmto. Lepšie mi házla iskru a takto. Ale už na druhý deň mi napríklad nechcel nakopnúť, že vôbec. Tak neviem, jak toto funguje. Vyskúšame si druhú. Hej. Ale neviem, či to nejako... Či to nevadí tým, že to je toto. Neviem, či to vám vidno. Že to proste je malé. A napríklad na tejto druhej sviečke. Poďme takto. A napríklad na tej druhej sviečke to ani toto není vôbec, hej. Či to... Neviem, či to vidíte, ale tam proste není žiadna medzera a tu je trocha, fakt. Moje, to je odtrh na piču a je to černé. To musíme seřídit. No, to je lepší. Dobre, tak som tu zás, spravil som tú sviečku tak, asi toto otvorím. Tú sviečku som spravil tak, že som ju troška šrobovákom oddelil, hej, je tam troška medzera, tak si to vyskúšame. Ten filter si poďme vyčistiť, neviem, ako sa to čistí, ale veď asi vodou rozmačkáme, nechám to usušiť, pekne sa svieti slnko, tak asi to bude fajn. Presunieme sa k chadici. Aha, dobre. Môžeme vyskúšať, že si nafúkame gumy, aj taký menší servis. Teraz mi to padlo. Super. Neviem, či to pôjde jednou rukou. Ideme, pustíme si vodu. Akože bol dosť ľahý, lebo ja som potom boli, hej, jak som hovoril. Ale to si stačí. Vodu dostane. OK, toto nechám tak. A za to nechcem, ja to chcem, aby to nebolo také, tak nemám to pozľaviť. Mne sa to tak veľmi nepáči. OK.
My sa vrhneme na tú sviečku. Akože. Teraz tam mám nejakú brisk, alebo tak sa to volá. Presunem na druhú stranu. Presunem si obidve sviečky. Takže dneska je extrémne slnko. Dobre. Sviečka. OK. Lebo toto nemienim normálne. A ináč, kebyže si chcete kúpiť toto stému, kúpte si takéto, napríklad ja vám to ukážem. Lebo ja som chcel, že aby sme to ladilo s babetou, hej, ono to ani nefungovalo. Ja som si kúpil takýto čierny, tento nie, tento čierny, mám už rozobratý, hej, takto. A on, neviem, či to je správne na krosky, alebo na čo, tak to je v celosti len čierny. Brat si chcel tiež kúpovať modrý. Ale on tam proste nejde do toho, hej, tak spravili sme takú jednu vec, že kúpili sme si takýto, hej. A kebyže to tam vedeli napasovať, tak my sme odrezali z tohto koniec a proste sme to tam prispajkovali. Čiže určite kúpite tento s červeným koliečkom a toto má biele, nech to má. Vtedy to bude lepšie pasovať, ako keby to tam má byť normálne. Mne to na chvíľu tam držalo akože, len potom mi to vypadlo. My to tam proste takto prispojkovali, aby to lepšie, ja to potom zafarbím alebo čo. Fakt ja som chcel, že aby to pekne ladilo z čierne, so sivým, ale tak to celkom v pohode vyzerá. Hlavne, že to funguje to úplne v pohode. No, s pekným sviečkam. Zoberieme si toto. Natiahnem sa. Natiahnem. Dáme sem. Tríme toto. OK, dáme tam túto. Ona je aj väčšia, chápete, ja neviem, či to je zlé, alebo že nie, že to, chápete, že by to škodilo tomu. To necháme takto, na rukou. No to akože nemá kde vypadnúť. Vyskúšame si naštartovať. Tak ale vidíte, aké toto. To je nejak černá. Celé čudujem, že mi to ešte štartuje. Dobre. Máme, zapneme si tyč. Benzín si natankujeme. Natankujeme si benzín. Taký mini servis toto bude. Tankneme benzín. Mám nejakých 4 litre. Asi tak. Dám si len polovičku. Poďme. Dobre. Mi to nepadlo. Tank.
To chlast. Tak si to naštorkujeme. Dobre kamaráti, ja vám ukážem, čo to robí, hej, s tou sviečkou. Hej. Si nenaštartuje. Aj teraz som pedaloval, aj naštartoval mi. Akože... Nechápem. Žaložka. Ale vyskúšam mu troška toto. Dať ju tam. Vyskúšame teraz. Vyskúšame šlapať. Chápete? Tak povedz si mi, je toto normálny, ty vole? Čo je to na ty kokosojak? Ale normálne, že ohrené, ja nechápem. Dobre, to je jedno, ešte na tú druhú. Tak keď pôjde, a na druhý deň nepôjde, tak ja tomu nerozumiem. Možno to treba zatočiť len rukou, čo ty na to? Možno mi ešte poradíte. Dosť takýto na toto amatér. Keď mi takto kvacká, a máme pští mi babeta, tak čo to znamená? Že či mám zlé tesnenie, alebo... lebo ono mi v kuse stečie zo spojky. A ja neviem, či by to malo... Vidíte? Proste a to je v kuse špinavé a ja neviem, či to je tín alebo no, fakt neviem. To ani nenaštartuje, ne? Vidíte? Znova naštartuje. Mám asi nízky voľnobeh. Zajímavý. Spravil. Voľnobeh asi dobrý. To som neviem, čo som spravil, toto. No, dobre, kúkneme sviečku, že ako je na tom. Lebo ja chcem proste tú sviečku, lebo ja neviem, či to je tou starou, a mne proste to tak, neviem. Ja som to zatočil len rukou. Už je veľmi horúci ten motor. Vyzerá byť v pohode. Tak ho zakrutíme naspäť.
Troška prikročíme, fakt len trocha. Ešte mi naštartuje. Keď áno, tak to nechám tak. To je plynulý. Troška zvýšený lomodek. Toto funguje. Necháme to takto. No dobře. Tieto dve sviečky, neviem čo s nimi. Táto už asi nebude fungovať. Už sa jej nechce. Alebo je spálená. Ono je zás strašne toto. Ten knot je zás úplne pricepený k tomu, chápete? Ja som to oddelil a zás to je úplne pricepené. Aj toto je síce, ale je tam tá medzera, chápete? No ja tomu nechápem. Teraz tieto dve sviečky si odložíme. Kamera je úplne vrela. Fakt, úplne teplá. Ja to dám asi tento karbec. Tam všetko pekne funguje. Všetko ide, šlape. Práve po renovácii, lebo som ho čistil celý, totál. Už zaprašenie, jak tu stojí. Takže chýba mi ikov. Ale to je také viac priateľnejšie. To lanko, toto je celé skrivené, ja som to práve kúpil kvôli tomu, lebo proste, jak ste zabočili buď doprava, napríklad poviem, zatočili ste doprava, keď stála, a zdochla. Keď začali doľava, napríklad sa zrýchlil toto, otáčky sa zrýchlili. Čiže tak. A čo som ešte tam chcem dať do babety. Šrobiky. Ešte chcem, tu už mám toto, filter na benzín. Tu sú malé pružinky zo spojky. A tak. Tu by mala byť nejaká sviečka. Hej. Tu je ešte jedna sviečka. Tu mám. Takže tie brysky sú dobrá sviečka, len neviem prečo nedávať taký výkon ako majú. Čo by som ešte také... Joj, kúpil som si trysky, ale tryska, že ten remlimiter je kvôli tomu, že neviem, mám inak naladím karbec a nie je to tak vôbec. Čiže som napred menil trysky, som to skúšal.